milí kolegovia, až priatelia, aby som povedal, lebo tradične sme si zvykli, že na tlačovkách Homolovcov sa stretávame v takomto priateľskom duchu. Dovolte teda privítať vás hneď na úvod a vlastne na záver sezóny, pretože tesne po pretekoch Macau sa vlastne skončila sezóna, ktorú absolvoval Maťo Homola TC International Series 2016. Samozrejme, že okrem Maťa je tu aj jeho manažer, otec a ten, ktorý ho priviedol za pretekársky volant chod tento rok, ho zveril do rúk zahraničného týmu B3 Racing do Maďarska. Tak pekné dobrodenie, pani všetky, ďakujem, že ste prišli. Takže áno, je to pravda, ja som chcel vlastne od pondelka večera, keď som sa vrátil, tak sa potýkajú s takými nejakými problémami. Neviem, či to je nejaký vírus alebo niečo také, ale vôbec mi nie je dobré. Ale tak som rád, že som sa skončne dostavil. No a vlastne sezóna bola, myslím, veľmi dobrá. My sme neočakávali, že to takto dobre pôjde. Preca do po pretekoch v Nemecku som viedol ten celý šampionát tých svetových jazdcov. A potom tá azijská časť nám moc nevyšla, či už po tých bodov, ale jednoducho tú rýchlosť som stále mal aj na tej Ázii. Takže treba povedať, že tá sezóna bola veľmi poučná, pretože som sa veľmi veľa naučil. A som si, ja si pamätám, ako sme tu niekedy možno pred rokom sedeli a sme hovorili, že BTCC som sa strašne veľa naučil. Tak dneska, keď si to spomínam, tak teraz som sa asi trikrát niečo viac naučil, pretože jednoducho tých 11 víkendov, tie preteky, každý iný mi strašne veľa dal. A naučil som sa veľa o tých kontaktoch, tých pretekoch, pretože to TCR je tým známe, že je to tam veľmi, veľmi ťažké sa presadiť, či už vyhrať tie preteky, alebo vlastne dochádzať na nejakom dobrom mieste. A tak som sa naučil aj o toho nastavenia toho auta, pretože keďže tie auta sú skoro každé rovnaké, tak len drobnosti na detaily tomu jazdcovi vlastne pomôžu byť lepší. Takže myslím si, že bola veľmi pôležitá pre mňa, pre môj tím, pre môj inžiniera Jara Krajčího, ktorý mi strašne veľa pomohol v takej prvej až druhej polovici sezóny. A musím povedať, že bola veľmi emotívna tie víťazstva, vlastne to víťazstvo a tie body do umiestnenia bolo niečo nenormálne, to som ešte nezažil. A takisto aj tie nie moc dobré veci, nejaké vypadnutia, technické závady alebo jednoducho, keď sa mi nedarilo. Takže tá sezóna mala všetko, čo mám mať, dá sa povedať. 5. miesto v celkom hodnotení je si myslím veľký úspech pre mňa, pre sponzorovú alebo pre Slovensko, takže si myslím, máme na čo stávať. Určite nemáme čas rozoberať všetky preteky, jedný po druhých, ale začneme tými poslednými, pretože pravdou je, že vlastne tá sezóna sa skončila práve tými pretekmi a to diskutovaným kontaktom. Znamená to, že naozaj v sérii TCR sa jazdí veľmi tvrdo. Áno, jazdí sa asi najtvrdšie z celého sveta, pretože tie autá sú, dá sa povedať, to stávané, aby sa jazdil takto kontaktne a je to vlastne zaujímavé pre divákov, pre médiá, aby to bolo atraktívne pre nich. Ale tak ja som sa k tomu musel naučiť, ja som to prvú polovicu, paradoxne, keď som, dá sa povedať, vyhrával, bol som v tej, na tom vrchole, tak som viedol ten šampionát, tak dovtedy som sa tak hľadal, že som bol taký menej pod konfliktne, ale potom do Áziu som sa naučil, že to nemôžem len tak jazdiť a nebudú prebiehať, ale tak som sa bránil a tak som aj utočil. A som aj strácal body, neviem, či to je tým, ale jednoducho som aj ukázal tým ďalším jazdcom, že to nesol len tak a že musím byť aj tvrdý. Takže vlastne ako si spomínal, tak to Macau, to bolo veľmi ťažké, pretože ten mestský okruh je proste adrenalinový. Jazdí sa tam na mestských uličkách, je to veľmi úzke a ja som tam vlastne bol súboj o 5. miesto s Jason Nation, ktorý mohol vyhrať titul, ale vlastne mali sme spolu kontakt a tým pádom ho nevyhral. Ale to je zase mali by dva jazdci, keďže je táto malá úzka trať, tak by mali ako kooperovať, aby sa nikomu nič nestalo normálnom okruhu, kde vlastne ten druhý jazdec, ktorý som bol ja, tak by bol vyvezený von niekde do štrku alebo tak,
ale tuto jednoducho bola bariéra a tu sme to obidva odskakali. Ja som nedokončil preteky a on nezískal titul, takže obidva si trochu môžeme spýtovať svedomie, že sme preto niečo mohli viac spraviť. Ale tak zase ja som na štartovej strate, ja som ostal na tom 5. mieste a on nezískal ten titul, takže tak. Ešte do tretice otázka na úvod pre Maťa. Ja tu si to vám žijeme, B3 Racing. Už si nám opísal, ako si si musel vybudovať miesto na trati, nebolo to jednoduché. Ako si si vybudoval miesto v týme? Samozrejme, tým si ťa vyberal na základe znalostí tvojich predchádzajúcich výsledkov, ale predsa len bol si v tom, aká bola pozícia v tom týme? No tak my sme boli práve jasne. Ja som bol Slovák, potom bol Srb Dušan Borkovič a mladý jazdec Zapilataši, ktorý bol odo mňa ešte mladší. A my sme všetci boli tak dáni na takú rovnakú úroveň, nikto nebol nejak viac presadzovaný, alebo vyplašaný, alebo niečo také. Takže určite boli radi vlastne tú prvú polezu sezóny, že som bol tam hore, lebo ostatní asi buď nedokončili, alebo mali nejaké problémy, takže ja som bol jediný, ktorý som vlastne reprezentoval ten tým v tej top 5, dá sa povedať. No a celý tým fungoval výborne, nemôžem povedať jednotlivé slovo, fakt sme kooperovali všetci traja asi nejaké, či nemal nejaké problémy, alebo nie, sme vedeli, že tie by si dalo zlepšiť, alebo kde je nejaký ten jazyk lepší, tak sa všetko tak vlastne sme si tie dáta alebo informácie posielali a snažili sa ako tým zlepšiť. Takže treba povedať, že ten tým je ešte dosť mladý, nemal toľkú skúsenosť ako ostatné týmy, ale možno takúto rodinnú atmosférou, ak my si chceli pomáhať, tak my to dodali tak ďaleko. Takže ja som s tým týmom veľmi spokojný a tak si to ako spomínal, tak tam vlastne od 3. alebo 4. víkendu prišiel Jaro Krajčí, ktorý tam odovzdal enormné množstvo informácií a skúseností a vlastne treba povedať, že podľa neho sa nejako nastavili, dá sa podať auta a podľa neho som sa vlastne aj ja zrýchlil, pretože my sme si nejako tak sadli s Jarom a on presne vie, čo vlastne ja od toho auta potrebujem a vlastne ten setup je, myslím si, veľmi dôležitý, keď si doberieme výsledok v tom víkende. Nejaké kontakty boli s Európskym šampionátom, VTCC, už to máte spomínal, rozhodnutie pre TCR. Ako to ty dnes hodnotíš spätne, toto rozhodnutie, aj na základe výsledku, ktorý máte posielal? To rozhodnutie bolo určite vynikajúce, pretože my sme takto pred rokom v podstate boli na takej vlast cesti. Vedeli sme, že už majstrovstvá v Európy alebo ten seriál je pre nás prekonaný, chceme ísť ďalej, alebo Matej chce nám posúvať ďalej, toho Slováka. A buď sme mohli ísť do VTCC alebo do TCR, nakoniec sme zvolili vlastnejšiu verziu TCR a dnes z odstupu 12 mesiacov môžem povedať, že výrazne perspektívnejšiu sériu ako je TCR, lebo keď mám s dnešnými znalostiami porovnať tieto dve série, tak VTCC z môjho pohľadu padá dole, odchádzajú automobilky, tento rok odíde Citroën, odíde po poslednom preteku, odíde Citroën, Leb odišiel minulý rok, ktorý tam robili Vidžovku, odíde Lada, čiže zostanú tam v podstate len dve fabrické týmy, čo je Honda a Honda Volvo, kdežto naopak v TCR, ktoré má úplný koncept, ktorý a paradoxne ho vedie človek, ktorý VTCC bola kedy založil, vymyslel a 10 rokov viedol a potom to vďaka premiéru promoterstva zobrali, tak vymyslel TCR a TCR je postavené na tom, že v podstate pretekajú súkromné týmy, niektoré s fabrickou podporou a tieto súkromné týmy v podstate fabrika robia takú istú reklamu ako vo VTCC, kde sa za to tvrdo platí, tuto sa jazdí na tých značkách, značky, automobilové značky predávajú auta súkromným týmom, okrem toho sú založené ďalšie regionálne preteky, či už národné šampionáty alebo majstrovstvá kontinentov ako takých. A na vrchole toho celého, na vrchole tej pyramidy je práve tento TCR International Series, tam kde Maťo tento rok štartoval. To by som nazval, že sú také nevypísané malé majstrovstvá sveta cestovných vozidel. Čiže na budúci rok, už tento rok tam boli značky Seat, Honda, Volkswagen, Alfa Romeo, Subaru, Ford, Opel. Na budúci rok vstupuje Kia, Audi, Hyundai,
a tvrdilo sa, že keď tam pôjde niekto z veľkej trojky nemeckej, ako je Audi, tak pritiahne aj Mercedes BMW. Čiže tento seriál je ďaleko lacnejší, je ďaleko atraktívnejší pre automobilové značky a má takú tu minimálne také isté pokrytie televíznym signálom a divackú sledovanosť ako minimálne VTCC, takže uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. V každom prípade myslím si, že sme na dobrej lodi, alebo Matej je na dobrej lodi a myslím si, že s týmto seriálom bude rast. Tie tohtoročné výsledky ho respektíve mu zabezpečili to, že je ho v tomto seriáli do budúcnosti, do budúceho roku enormný záujem. Dostaneme sa samozrejme aj k tomu plánu, mňa bude ešte predsa len zaujímať, keby som mal povedať teraz narýchlo, 15 rokov si sprevádzal Maťa, neviem, oprav ma. Dobre. No, to zase trocha preháňme. Tak počkaj, od motokár. Ja to poviem inak. A teraz si to nemám pod kontrolou, tam svoje otázka. Ja to poviem inak. Tento rok bola pre nás dvoch jedna obrovská, povedal by som, že motoristická vysoká škola. Jako, ja som prvýkrát od roku 1987 prvýkrát nebol ani na jediných pretekoch. To znamená, že či už do roku 2011 ako aktívny pretekár od roku 1987 až do 2011, a od roku 2011 som sa venoval potom už len Matejovi, už som sa nepretekal a chodili sme na preteky. Toto bol prvý rok, keď som sedel za počítačom, prehral som si všetky nechty, učil som sa a bolo to, začiatku to bolo hrozné, vyterorizoval som taký mini tím, ktorý okolo Mateja bol, kde proste chodil s ním mediálny manažer a Jaro Krajčí ako technický riaditeľ a nemal som zrazu, som nemal žiadne informácie z tých pretekov, to bolo pre mňa niečo nové. Dostal som sa do pozície všetkých divákov, ktorí to sledujú len z diaľky. Ale na konci sezóny už som si na to zvykol, už som to bral. Takže pre mňa osobne to bola vysoká škola, pre mňa to bola vysoká škola, lebo zrazu nemal okolo seba rodinu. A dokonca som to potom ešte taká ako pikoška, taká šoubiznova, že už som to zobral tak fatalisticky, by som povedal, že už keď aj ten seriál prešiel len naskok od Slovenska, že 300 km na Salzburgringu, tak som tam nešiel, lebo potom som si povedal, že keď si to zvyšok, keď si za začiatok sezóny zvykli bezo mňa, bez nejakého tlaku rodiny, proste v cudzom prostredí, nazvem to, že nastupuje na kariéru profesionálneho pretekára, kde proste okolo neho nie je nejaká rodina, ale starajú sa o neho profesionáli, tak som povedal, nebudem to rušiť, aby sa náhodou to nejako tá harmonia tam nerušila, takže ešte aj ten Salzburgring, ktorý bol tu, čo by som tam popil, tak som pozeral z počítača z internetu. Ďakujem pekne, rádne na chvíľočku mikrofón Matejovi a poďme hovoriť o tých highlightoch. My ste niečo videli v úvodnom zostrihu, niečo z tých skvelých momentov, niečo možno z tých menej vydarených, ale teraz, keby si mal naozaj povedať 2-3 momenty a vytiahnutí z tej sezóny, to také naj. Keby to aj nemal byť výsledok, keby to aj nemali byť tie skúsenosti, alebo to, čo vo všetnosti hovoríme, to ako si sa to vedel. Čo by také naj, také, keď sa najviac potešil, najviac zlakol, najviac prekvapil? No, tak asi najlepší výsledok, ale najlepšie takú emóciu som mal z toho víťazstva v tom Nemecku. Jednoducho tam to bolo fakt veľmi ťažké, pretože tam sa štartovalo, ako si pamätám, na mokrej vozovke, ale my sme dali vlastne slíky, čo znamená vlastne pneumatiky to na presuché podmienky, lebo sme to riskli, lebo vyzeralo to tak, že nebude pršať. No a bolo to veľmi ťažké nájazd, zostalo to šmykalo, bola veľa havárov a ja som to nejako zvládol, vlastne prebol som aj svojho tímového kolegu a vyhral som tie preteky, to bolo akože fakt a potom som vlastne predietol ten môj motoristický život pred očami, že toto som vlastne chcel, toto som chcel dosiahnuť, že vyhrať nejaké tak významné preteky, takže to je asi fakt ten number one toto. Potom veľmi dobrý výsledok také vymola, kde som skončil na druhom mieste a tam som vlastne odolal tú ľahku rýchlejších jazdov alebo skúsenejších jazdov za mnou a dokonca som aj dobiedol na toho prvého, takže tam už bol taký prvý náznak, že by som mohol vyhrať. Taký môj najnepríjemnejší zážitok bol v Salzburgu, keď začalo pršať a to bolo podľa dobe, keď som jazdil na vode. No a tam ako sa teraz vlastne viacerí rozčúľujú nad tým, ako Formula 1 nejazdí v
vždy, tak my sme asi v trikrát dlhších podmienkach jazdili, pretože tam tiekli potoky vody, jednoducho sme ešte cez 105 km za hodinu a tamto auto len malo 4x aquaplaning za 5 sekúnd. A jednoducho tam som fakt nič nevidel, tam bol len oblak tej vody, tých jasov predo mnou a ja som fakt nevidel, čo mám robiť, lebo som nič nevidel. Takže to bolo také najnepríjemnejšie, čo som asi kedy zažil. A pak som sa vtedy bal po dlhej dobe, lebo ja som normálne počas tých pretekov nejako nebojil, lebo necítim nejaký taký strach, ale teraz fakt som si povedal, wow, tak toto je dosť veľké sústo a to vlastne aj pretekár Dani Morbidelli, ktorý jazdil Formulu 1, povedal, že takýchto podmienkach ešte nejazdil a mali by vlastne skončiť sa tie preteky o dosť skorej, aby sa niečo nestalo. Takže to bolo také dosť nepríjemné a čo by som... No a veľmi dobrý výsledok, alebo emočne na druhý taký pocit som mal do Singapuru, kde sme išli popri Formule 1. A tam tiež prvýkrát som išiel na nejaké mestské trati a zaznamenal som v kvalifikácii druhé miesto, čo bol tiež veľký šok pre všetkých, aj pre mňa. A potom aj veľké pekné miesta, asi to Singapur, aj 4. a 5. miesto. A určite nemôžem zapomnúť aj na prvé pole position, hneď druhé preteky, druhý víkend v Portugalskom Estorile, kde tiež akože veľký šok z toho bol, že aj tiež médiá za mnou došli, že aký čas som to vôbec dal, ako to je možné, pretože mám všetci mali za nováčika, ktorý prišiel a na mňa zbierať skúsenosti, ale som nedokázal tých druhých pretekov, že sa to dá. Takže asi tak, takéto momenty. Je to neuvieť, ja by som to dodal môj súkromný nejaký poznatok, že víťazstva sú samozrejme super, ale ja si ďaleko viacej cením z tej sezóny tie prehry. To, čo sa tá, tak jak Maťo spomínal, tá druhá polovička sezóny, kde proste, ako keby sa to prestalo, v úvodzovkách prestalo sa dodariť, respektíve oni to prezentovali, sa vrátili z tej Azie a prezentovali z Ruska, z Osočí a prezentovali to ako, že tam sa nadarilo, tá tréna nesadla. A ja to vnímam práve naopak, ja si myslím, že toto bol veľmi pozitívny moment v jeho kariére, v budúcej kariére a celý tento azijská časť sezóny, pretože zmobilizovali všetky dostupné možnosti, čo sme mali, to znamená, že výrazne intenzívnejšie začali komunikovať s Romanom Rosinom, kde proste simulátor drvili od rána do večera. Proste každý jeden detail technický, nastavenie vozidla, mentálneho kouča, proste všetko, čo sa dalo využiť, aby sa do tej pohody, do tej formy dostal. A ja si myslím, že táto práve naopak, nielen tie víťazstvá, samozrejme to poteší, ale tie prehry, kvázi prehry, pre mňa osobne neboli prehry a bolo tá veľká škola, kde sa veľmi veľa naučil, ktoré som presvedčený, že už minimálne v ďalšom roku za pár mesiacov zúročí. Daj ešte na chvíľočku mikrofón Matejovi, pretože ja som sa naozaj opýtať, ty si to už naznačil, ako si ťa všimli médiá, ja som bol toho svetkom ešte, keď si sa objavil na Slovakia Ringu, neboli to len médiá, boli to tímoví manažeri, je to úžasné vidieť slovenského jazdca, ku ktorému sa snažia dostať manažéri svetových tímov, s ktorým sa chcú porozprávať. My nikto nevieme o čom, pretože nám to nikdy homologovci neprezradili. Ale boli tak, aké aj tieto stretnutia také zaujímavé, všimli si ťa, je tam aj takýto presah. Čiže môžeme začať robiť v budúcnosti. No tak, ak my sa tým pretekom rozprávame s tými ďalšími tímami, s ďalšími jazdcami, takže odohráva sa to, ale zatiaľ to ešte nebolo nič také konkrétne. Vlastne mali to viaceré stretnutia teraz v Macau, kde sme riešili tú sezónu alebo budúce sezóny, no ale zatiaľ nič také konkrétne to nie je. Konečne sa usmial, pýtame sa manažéra, či nám odpovie. Ja by som povedal, ja som to už naznačil, že v princípe z viacerých značiek alebo s týmom, s tolerantskou podporou je o neho záujem. Ale poprvé to, čo povedal, že v tejto chvíli vám nevieme povedať viac, ale vieme sľúbiť, že ako náhle budeme vedieť a budeme môcť povedať viac, budete prví, ktorým to povieme. Dobre, nechaj si ešte trošku mikrofón, pretože opäť necháme na to trošku oddychovať. Viem, že aj ty pripravuješ. Tým, že si sa zbavil tej starostlivosti, ale nie mentálne, dobre, evidentne mám ťa sprevádzaš na všetkých pretekoch, ale zostalo ti trošku voľného času. Viem, že sa chceš ďalej venovať motoristickému športu. Prezradiť, čo skláňuje. OK.
Dobre, ja som v podstate tým, že odišiel a tým, že tento rok som mal túto voľno, som dostal tak, alebo som si spravil, tak som vlastne pochopil, že vlastne ten motorsport je celý môj život. To znamená, že veľmi to skrátim, hľadám, mám celý tým, mám kamion, tým, proste všetko, až na tej úrovni majstrovstie Európy kontinentálne vieme zabezpečovať nejaký tým a hľadáme, a je to mojou túžbou nájsť ďalšieho homolu alebo XY na Slováka. V princípe vedeli by sme to práve robiť klientsky pre nejakého zahraničných jazdcov alebo jazdca, ale chcel by som veľmi dužiť potom nájsť a vychovať ďalšieho homolu. Preto sme aj tu, preto Card Arena v podstate je naše také, teraz to troška prehostím, Card Arena je vlastne naša taká základňa, z ktorej vyrážame do toho celého sveta. Tu nás prijali Maťa a stali sa našim reklamným partnerom. Mateo, spolu s Mateom obidvaja tu vychovávame detskú akadémiu, Kickstart akadémiu, kde sa deti od 6 rokov učia tí na motokarách. Úžasné, prídite sa niekedy pozrieť, keď tu jazdia proste výkon, aké tie decka robia. A práve len mi chýba ešte ten bezistúpeň niečo, proste to, čo tá spoločnosť nedokáže dneska vychovávať tie deti, nedokáže, alebo nie je priestor, nie sú financie, nemá to kdo, rodičia to možno nevedia úplne celé zaplatiť, čiže chýba nám ten bezistúpeň, ale to je vo všetkých športoch, to nie je len o toho športe. Som sa rozhodol, že by som chcel istou cestou, že chcel by som si aspoň malou časťou niečo spraviť, nájsť jedného, dvoch ďalších Slovákov, ktorých proste potiahnuť možno až do svetového motoršportu. Dobre, takže teraz už len priama otázka, Aťo, nad čím rozmýšľaš nasledujúcich týždňov? Čo ďalej budeš teraz tým slovom pasívne čakať, kto ťa kúpi, alebo čo ťa vlastne čaká teraz? Áno, tak hlavne musím dokončiť školu, pretože som v 3. ročníku bakalárneho štúdia a ako sme vás hovorili, tak teraz budeme mať viaceré stretnutia po Európe a budeme sa snažiť, alebo budeme sa nejako skompletizovať tú moju budúcu sezónu, pretože ako už vlastne otec povedal, tak my sme chceli ostať, alebo chceme ostať v tom TCR, pretože je to svetová séria. Ja si myslím, že to mám nejaké nedokončené veci, ktoré chcem dokončiť a zlepšiť, takže takisto je tam aj záujem toho promotéra a tých ďalších značiek a tímov, aby ma mali, takže potom Macau, my sme vedeli, že vlastne Macau budú nejaké stretnutia, ale až potom Macau sa to naplno rozbehne a až do konca roka bude to také plné, takže sa budeme snažiť si vybaviť najlepšie podmienky a najlepšie možno tým auto, aby som ten budúci rok vedel byť ešte lepšie ako na tom 5. mieste. Ja som ešte doplnil jednu otázku alebo jednu myšlienku, ktorá tu nebola povedaná, ktorú sme možno zabudli povedať. Ja som sa zdôrazniť alebo zvýrazniť ten jeho koncoročný výsledok. Mateo je prvý súkromný jazdec v celkovom rebličku, v celkovom hodnotení. Čiže prvý štyria, ktorí sú s fabrickou podporou Seatu a fabrickou podporou Volkswagenu. Nenosia tam batovú kvanta peniazy, sú to kvázi fabrickí jazdci a Homola je prvý Slovák, za ním nasledujú fabrickí jazdci Hondy. A takže to je, to možno nikde nebolo nejako špeciálne povedané, ale toto som sa zdôraznil, že to je výnimočný výsledok. Keď by som chcel sa poďakovať určite mojim partnerom, reklamným partnerom, mediálnym partnerom, pretože bez nich by sme to určite nedokázali a predsa nemáme taký zdroj peniazy u nás v rodine, aby sa nám to podarilo, takže im partneri najväčšie ďakujem, taktiež aj mojej rodine, priateľke Linde a vlastne celé mojej širokej rodine. A takisto aj vlastne novinárom vám všetkým, ktorí ste vlastne označili dobré aj zlé správy na Slovensku, ale aj ďalej, aby sa to vlastne dozvedelo o tom homolovi Sportatier, ako sa mu darí. Takže ďakujem vlastne všetkým a takisto aj fanúšikom na Facebooku aj teraz. Ďakujem vlastne, že ma podporovali počas tej celej sezóny. Takisto ma podporovali nielen v tých dobrých fázach tej sezóny, ale aj v tých zlých. Takže všetkým posielam veľký ďakujem. Len tak doplňujúca, čo teraz zvyšné voľné týždne alebo mesiace? Bude oddych alebo už príprava na novú sezónu?
Už teraz, povedzme, už teraz vlastne začíname nejakú tú prípravu, čo sme vlastne spomínali tie viaceré stretnutia, takže určite už po tom Macau, už to Macau sme začali tú prípravu na tú budúcu sezónu, takže určite začíname už teraz, čím skôr je tie najlepšie. Ja doplním, lebo toto je skôr moja parketa. Ja si myslím, že tá sezóna nikdy neskončí, respektíve prínulo prechádza do druhej. To znamená, že od týchto mesiacov, dňov, týždňov, keď sa možno aktívne nejazdí, tak Mateo bude trénovať určite fyzickú prípravu, kde chodil aj tento celý rok tak nepravidelne do Budapešti, do takého špecializovaného centra, ktoré sa venuje práve výchovou, respektíve prípravou, fyzickou prípravou, ale aj mentálnou prípravou, lekárskou prípravou automobilových pretekárov, ktorý sa to produkuje. Príprava s mentálnym kľúčom, čiže teoretická príprava, mentálna príprava, fyzická príprava. A to, čo je teraz premiéra, čo z mnohých ľudí bude počuť aj on prvýkrát, vážne uvažujem nad tým, že by sa zúčastnil zimnej časti sezóny TCR na Blízkom východe. TCR promotér vymyslel pre jazdcov, ktorí teraz budú zimovať, ktorí nemôžu jazdiť a bude sa jazdiť až od apríla, tak vymyslel, že na Blízkom východe niekde z Spojené arabské emiráty alebo niekde v tejto oblasti Bahrajn sa proste pôjdu tri preteky TCR, takých nejakých zimná časť. Takže vážne uvažujem, že skúsime niekde povymetať šutriky, zohnať peniaze na to a v nejakom týme, aby proste aktívne jazdil, aby to nebolo v tom, že do prvého preteku zase s kým sa naštartuje, reštartuje a tak ďalej, čiže aby to proste kontinuálne pokračovalo ďalej. A ja by som si dovolil povedať ešte jednu takú prosbu, víziu do budúcnosti, alebo... Ja by som si veľmi prijal, keby sa seriál TCR dostal na Slovensku. To znamená, že keby niekedy v budúcnosti, v blízkej budúcnosti TCR International Series štartoval na Slovakiu, to určite pomôže celému motoršportu na Slovensku.